Keď spolu nesúhlasíme, asi nedávajme na piedestal teraz niekoho, kto napíše vulgárny, hanlivý výraz na predsedu vlády, na ktorého pred rokom strieľali. Asi nedávajme na piedestal mladého človeka, ktorý z trúcu nepodá prezidentovi ruku. Ale dávajme tam ľudí mladých, ktorí majú nejaké výsledky, ktorí niečo dosiahli. A keď spolu nesúhlasíme, nemusíme po sebe strieľať. Ale vieme si slušne vyjadriť nesúhlasný názor. Nabádam obe tie tábory, tie spektrá, aby sme s tým prestali, aby sme stiahli tie emócie, aby sme nerobili z cintulu hrdinu, ale aby sme sa tu nesnažili vytvoriť ani nového. Kľud do spoločnosti by mal patriť a také nejaké zmierenie. Viete, ja som si ozaj úprimne myslel po tom atentáte na predsedu vlády, že tak hrozný čin tú slovenskú spoločnosť po tých veľmi dramatických prezidentských voľbách, ktoré tu zanechali obrovskú rýhu spoločnosti, ukľudní. Ale viete veľmi dobre, že to bola aj opozícia, ktorá stichla na deň a niektoré médiá, ktoré dennodenne šíria nenávisť, ani na ten deň nevydržali.